Ahojte, vítajte pri ďalšom videu. Dnes si ukážeme ďalšiu konzolu priamo z krabice, ešte aj zabalenú. Vidíme, že krabica je celkom v poriadku, s výnimkou jej vrchnej časti. Samozrejme, treba spomenúť, že keď som sa k nej dostal, bola krabica celá čierna od niečoho, takže takáto pekná nebola. Musel som ju opatrne umývať. No, poďme sa pozrieť dovnútra. Všetko je krásne zabalené s príslušenstvom. Vidíme, že táto stála menej ako tá v predchádzajúcom videu, len 900 niečoho, keďže nevieme čoho. Pištoľ nešťukala najlepšie, ale ani najhoršie, čo znamená, že bola používaná, ale to môžeme vidieť na všetkom. Káble sú zamotané okolo ovládačov, čo je neobvyklé. Väčšinou bývajú mimo ovládača. Za to však vyzerajú veľmi pekne zmotané. Možno patrila konzola nejakému zberateľovi, ktorý si sem tam na nej zahral, kto vie. A vidíme, že pod samotnou konzolou je žltá kazetka. Konzola, ako zvyšok, nemá žiadne známky použitia, bez škrabancov, bez akéhokoľvek poškodenia. Tak si ju poďme pripojiť na laboratórny zdroj. Po pripojení hodnoty sú stále bez skákania a navyše správne, čo znamená, že funguje. Nezostáva nič iné, než ju otestovať. Samozrejme, ak sa vám video páčilo, dajte nám like, share a subscribe a uvidíme sa pri ďalšom videu. Teraz nasleduje krátky sľúbený testing.